Dá sa rosacej úplne zbaviť, alebo ju bude mať na celý život? Rosacea je zápalové ochorenie pleti, ktoré vieme dostať pod kontrolu, ale pokiaľ už rastie rosaceu mali na pleti, tá pleť vždy zostane jemne citlivá, to znamená, že naozaj sa treba o ňu starať, ale pleť dostanete pod kontrolu určite bez problémov. Prečo sa mi rosacea zhoršuje, aj keď používam kozmetiku na citlivú pleť? Ženy a muži si často neuvedomujú, že hoci používajú kozmetiku určenú na citlivú pleť, tá môže aj tak obsahovať látky, ako je napríklad vitamín C alebo látky na rozjasnenie pleti, ktoré rosaceu vždy, keď je v tom aktívnom štádiu, len zhoršujú. Ak máš aj ty otázky ohľadom rosaceí, napíš do komentu. Čo rosaceu najviac púšťa? Jednoznačne je to kombinácia jedlo, stres, hormóny a nesprávna starostlivosť o pleť. Môžem pri rosacei používať aktívne látky ako retinol, vitamín C alebo kyseliny? V žiadnom prípade nie. Pokiaľ je pleť v aktívnom zápale, žiadne z týchto látok sa neodporúčajú, pretože aktívny zápal len zhoršujú a prejavy rosaceí sú výraznejšie. Prečo mi rosacea stále skáče? Raz je lepšia, raz je horšia. Rosaceu priamo ovplyvňuje v prvom rade počasie. Toto sa často stáva napríklad pokiaľ je zima a my prechádzame z prekúrených miestností do chladného počasia. Tedy rosacea výrazne dokáže skákať. Čo mám robiť, aby som rosaceu raz a navždy zlikvidoval? Určite si klikni na link v bio a nezabudni ma sledovať.